Išla som na maču do Rhythm Zero. Bola tam strašná plnka. Bolo tam strašne veľa mladých ľudí, ale presne vidno, že ten TikTok má taký vplyv, že ja som čakala na túto maču asi 20 minút, tak dúfam, že bude stať za to. Mňam. Je to blackberry matcha. Fakt je dobrá. Dávam jej 10 z 10. Toto je Pier 57. Je tam vlastne taký park na vrchu, z ktorého je pekný výhľad na mesto. A nielen na mesto, ale aj na Little Island. Okrem toho sa tu dá najesť, je tu veľa vlastne takých fast food reštaurácií a dá sa tam ísť aj cikať. Dneska je pondelok. Myslela som si, že bude celkom teplo, ale nakoniec sa ukázalo, že je celkom chladno. Chcela som ísť do Williamsburgu, pretože to je taká oblasť, ktorú by som si chcela pozrieť, ale bohužiaľ je chladno, tak pôjdem do múzea. Pôjdem do Whitney múzea. To je taká galéria, ktorá má konceptuálne umenie, ale najskôr idem na maču do Kawaii Cafe. Novú maču, urobím taste test, len musím prejsť okolo tejto kopy smeti. Je to z Kawaii Cafe, volá sa Gaslight, je to slaný karamel. Sú tam aj bova guličky. Ja odpadnem. Je fakt dobrá. Je výborná. Toto je konečne mača, ako má byť. Dávam mi 11 z 10. Chuť ako mača a proste dobrej kvality. Bola trošku drahšia. No a bola tam strašne milá obsluha. Dneska je pondelok, čo znamená, že odnášajú smeti z celého New Yorku. A proste to nemajú normálne koše. Oni to iba hodia na ulicu a to auto to proste pozbiera z tej ulice. Takže je to všade strašný bordel. Vyzerá to, ako keby to bola úplne najšpinavšia štvrť vždycky na svete. Pretože všetky tie smeti sú tu rozfúkané po zemi. Všade, po celej ulici. Toto je Whitney Museum. Je tu krásny výhľad na New York. Tentokrát, čo som tu, mám akúsi smolu, lebo prerábajú akorát všetky exhibície. Takže do každého múzea, čo vojdem, tak je tak polka zavretá. Ale Whitney bolo celkom fajn. Akože asi 3 poschodia boli zavreté a nemali exhibíciu, čo je škoda. Ale inak to bolo presne také umenie, aké sa mi páči. A teraz je čas jesť. Idem sa pozrieť na Chelsea Market. Som zvedavá. Chelsea Market je super miesto, kde sa môžete ísť najesť. Sú tu rôzne kuchyne. Majú tu aj napríklad tie portugalské koláčiky pastel de nata. Sú tu rôzne pekárne, čerstvé Ideme sa najesť do Los Tacos No. 1. OK, takže som oficiálne sprostá, pretože som si ich dala čisté tie tacos bez
bez guacamole, bez všetkého, lebo som si myslela, že to bude tak ako predtým, to bolo z tacos number one. Takže mám tu čisté tacos. Toto je to kaktusové. Kebyže mám guacamole, tak je to lepšie, ale je to výborné. OK, takže Chelsea Market bol super miesto. Teraz sa idem prejsť po Highline. Vlastne prídem až k Hudson Yards, kde sa nachádzajú budovy ako The Edge, Vessel a podobne. Tento park bol vlastne vybudovaný na kolajniciach, myslím. Je to fakt super prechádzka a sú odtiaľ krásne výhľady na mesto. Tuto vlastne môžete vidieť pozostatky z tých kolajníc. Ja už som sa pripojila k Highline skoro pri konci, takže za chvíľku budem pri Edge a The Vessel. Počas prechádzky na Highline môžete vidieť aj veľa rôzneho umenia. Sú tu rôzne sochy, nástenné malby. Táto budova sa volá The Shed. Je zaujímavá tým, že vlastne má také veľké kolesa a je to vlastne také kultúrne centrum a dá sa ako keby roztiahnuť pomocou týchto kolies. Vlastne ju dokážu natiahnuť a zväčšiť tak priestor, že dokážu robiť taký extra vonkajší priestor, ktorý je krytý. Chcela by som niekedy vidieť, ako sa tu posúva. Strašne ma to fascinuje. Neviem, ako často to využívajú, ale myslím si, že je to dosť zaujímavé, že dokážu vlastne rozšíriť budovu. Táto budova sa volá The Vessel. Je to veľmi architektonicky zaujímavá budova. Mali otvárať minulý piatok, ale odložili to kvôli nepriaznivému počasiu, pretože bola snehová búrka. Vlastne bola dlho zatvorená kvôli tomu, že niekto proste skočil z hora, tak to museli zabezpečiť tak, aby ľudia odtiaľ nemohli skočiť. Takže bola som na GoProde a kúpila som si Air Force. Idem smerom na Times Square a našla som tu proste random vodopád. Bola som strašne hladná z toho tacos, tak som si kúpila double cheeseburger a Dr. Pepper. Je výborný. Nielen dneska, že prší, ale padajú rovno krupy. Takže to je úplne výborné na to, aby sa človek prechádzal po New Yorku. Zajtra našťastie letíme na Floridu, kde je 30 stupňov. Takže život je super. Som si zobrala kopu pekných outfitov do New Yorku, že budem mať akože pekné fotky, ale chodím tu oblečená ako taký malý chlapec stále v tom istom, pretože tu mám iba 2 kabaty, teda jednu bundu, jeden kabat. Takže to striedam.
Prišla som do Williamsburgu a idem si dať maču. Takže Williamsburg je veľmi zaujímavá oblasť, je tu veľa takých malieb na stene, je tu veľa takých malých kaviarničiek. Bohužiaľ prší, takže myslím si, že to nemá taký vibe, ako by to malo mať kvôli tomu, že prší. Ale tak čo už. Čo sa dá si driť, čo je výborné. Dneska som si dala hodiču. Je to ten drink, čo som mala zadarmo. Veľmi dobrá. Minulý u mňa urobili hazelnut maču. No a táto hodiča hazelnut je oveľa lepšia. Kúpila som si k tomu aj takýto tomatík. Ako pevný chleb. OK, takže ďalšia zastávka je vo vintage shope. Williamsburg je známy vlastne tým, že tu veľa thrift storov. No a našla som vlastne na TikToku taký dobrý. Tak som zvedavá, že či tam niečo nájdeme, tak škoda, že prší. Podľa mňa Williamsburg je super na preskúmovanie, hlavne cez leto, alebo keď je proste lepšie počasie. Nemohla som si zobrať ani fotoaparát, keď prší dneska. Strašne smutné, že tu nemám ten foťak, pretože toto je ideálna časť, kde by som chcela fotiť. Ale no bohužiaľ, na budúce. Tam je tá známa fotobudka z TikToku, kde sa ľudia chodia fotiť. Dneska prší, nie je tam rada. Ja som asi jediný turista, čo chodí v takomto počasí sa prechádzať. Očividne to otvárajú až o 12, čo je za hodinu. Idem sa tuto pozrieť dole k rieke, lebo je tam výhľad, je tam aj Williamsburg Bridge. Williamsburg sa mi páči, pretože sa tu dá ísť aj pešo. Neznášam proste na Amerike to, že tu musíte ísť autom alebo nejakou dopravou, že proste nemôžete ísť aj pešo, keby ste chceli. Akože hej, je to kus, ale zase nie od všadia, takže proste dá sa to. Je tu ešte skoro všetko zavreté. Akurát som prišla do Domino parku vo Williamsburgu, je tu nádherný výhľad, vidíte tu vlastne celý časť Brooklynu, vidíte Brooklyn Bridge, Manhattan Bridge, toto je Williamsburg Bridge a New York Skyline. Našla som tu aj verejné záchody. Neviem, či sa za ne neplatilo, ale taký chalan išiel akorát mi otvoril a boli fakt čisté. Takže je to super. Som sa dívala na mapku a tam sú také ako kominy to vyzerá. Ale zistila som, že to sú asi nádrže na síru. Dala by som, že štvrť Williamsburg sa najviac podobá takému európskemu mestu, má taký európsky charakter. Toto je taká židovská štvrť, je tu aj synagoga. Môžete tu vidieť aj veľa židov, ktorí nosia vlastne jarmulku a majú také kučeravé vlasy na boku.
Akurát som bola vo Vintage Store a mali tam také trenčkoty, čo som pred pár rokmi thriftla u nás za 2 €. Tak tu ich mali za $350, hej. Takže myslím si, že tie moje 2 € to bola asi thrift môjho života. Extrémne začalo liať, tak som išla na Joe's pizzu a hneď vedľa bola mača, ktorú som chcela vyskúšať. Volá sa Neponča. Tak som tam zašla, myslela som si, že tam na chvíľu sadnem, ale nechce sa mi až tak sedieť. Je výborná. Ale toto je inak moja prvá teplá mača v tomto studenom New Yorku. Ale je fajn. Dala som si, ani neviem akú, ale chutí trocha ako tie boba guličky. Ideme na Floridu. Doleteli sme na Floridu, je tu asi 30 stupňov, sú tu všade palmy, sme ešte na letisku. Ideme akurát na večeru. All this time I've been holding on so tight, 'cause all that I do was easy to use. So call my time. Bývame tu na golfovom ihrisku. Akorát sme šli na maču, volá sa to tu Kudžany, asi sa to tak vyslovuje. Takže toto je tá mača, vyzerá super, má peknú farbu. Je to jahodová mača. To jahodové mlieko je super. Aj majú dobrú maču. Táto mača je Black Leather Coffee and Cafe. Má tam trochu zle rozmíšané, ale chutí dobre. But you weren't really. Sme v takom obchodnom centre, majú tu vlastne také obchodíky, ktoré sú od seba zvlášť, že sú akože v jednej budove, ale že je to na jednom poschodí a sú to také malé domčeky. Ja tu teraz čakám s Teddy. No a kúpila som si mikinu. Be mine, just something to do. Thought I never knew. Akurát ideme na loď. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless, I get lost when I look in your eyes. I just want to be next to your I get lost when I look in your eyes. Do you even burning? Do you even leave now, make your escape. You know the fortune favors the brave. So close, just get away. No surprise, but Akurát som na Floride a kráčame tu cez takú bažinu, kde sú krokodily, aligátory. No a je ich tu celkom veľa, už som ich videla asi 10. Toto sú aligátorie stopy. I'm still stuck in self-defense.
Dneska ráno, keď som sa zobudila, išla som na pláž. Kúpila som si v Whole Foods také breakfast burritko a takú flaškovú maču. Zabudla som to natočiť. A teraz som na pláži. Toto je Mexický záliv. Akorát sme v takej taco reštaurácii, ideme sa tu najesť, je to tu veľmi pekné.